Takže krásny deň vám prajem všetkým. Vidím, že mnohí ste sa pripojili z rôznych miest, niektorí z domu, niektorí cestujete, niektorí ste asi ešte v kanceláriách a možno si doháňate to, čo ste celý deň nestihli. Moje meno je Daniel Čúr, mnohí z vás ma asi poznáte a tí, ktorí nie, tak dúfam, že nás poznáte. A dnes ste sa pripojili, alebo sme sa zišli tu všetci dokopy, aby sme sa porozprávali o kampaniách, o tom, že ide nejaká hlavná sezóna, niečo sa začína a ideme sa teda rozprávať o tom, že čo všetko sa dá v tej hlavnej kampani robiť. Budeme sa rozprávať o rôznych záležitostiach. Budeme sa rozprávať o tom, akým spôsobom funguje trh, alebo čo sú tie veci a čo sú tie danosti, ktoré trh bude mať najbližšie 2-3 mesiace. Čiže si prejdeme troška štatistík. Týkajú sa online aj offline sveta, primárne sa dnes budeme zameriavať na online svet. Takisto sa budeme baviť o možnostiach B2B predaj, keďže mnohí z vás máte B2B biznisy a takisto sa budeme baviť aj e-shopoch, kde je to vlastne priamy predaj na nejakého koncového užívateľa. Aby ste ma lepšie videli, tak pri mojej, ako ma budete vidieť, tak tam máte také 3 bodky a viete ma pripnúť. Budete mňa vidieť vo väčšom a takisto budete vidieť väčšiu prezentáciu. Takže tí, ktorí mňa chcete lepšie vidieť, kľudne si tam kliknite. OK, takže poďme sa teda rovno do toho pustiť. Prečo sa dnes vlastne stretávame? Začiatok roka bol možno nejaký, mnohých ľudí prekvapili rôzne ťažkosti, ktoré sa týkali energií a tak ďalej. Už druhý, tretí rok vlastne ťaháme COVID. A teraz z toho nášho hľadiska je také dosť zaujímavé obdobie z toho, že prichádza nám teda nejaké obdobie, kde už nie je veľký COVID, kde už sme sa vyrovnali s infláciou a s rôznymi ďalšími vecami. A vyzerá to zatiaľ zo všetkých čísel a štatistík, ktoré máme tak, že to bude veľmi silná sezóna, čo sa týka predajov. Prvá vec, ktorú by som vám chcel povedať, a budeme sa o tom baviť na začiatku, že prečo tu vlastne sme, no je veľmi dôležité si na začiatok uvedomiť, že na toto obdobie sa nepripravujete len vy, ale aj konkurencia. A proste základná zásada platí, kto má nejakú konkurenčnú výhodu, dokáže ťahať tie motúzy a uzly lepšie a dokáže posúvať svoju firmu viac dopredu. Druhá vec je tá, že budeme sa o tom rozprávať troška viac, vysvetlím aj, čo toto znamená, že ak do propagácie neinvestujete viac, nečakajte nárast obratu. Nebavíme sa čisto o finančných investíciách. Dnešná prednáška by nemala byť o tom, že napcháte tam čo najviac peňazí a nejakým spôsobom sa to spraví a bude to fungovať. Tretia dôležitá záležitosť je tá, že neviem, či ste si uvedomili, ale do Black Friday ostáva už len 20 dní. Je to jeden z najväčších kvázi predajných sviatkov, ktorý začal niekde proste na západe, ale postupne prichádza aj k nám a zostáva nám len 75 dní do Vianoc. Keď si odrátate, koľko sú pracovné a nepracovné dni, tak reálne na prípravu mnohých kampaní máte približne tak 2 týždne. Takže dôležité je to, aby sme sa porozprávali o tom, ako sa toto dá zvládnuť, ako to urobiť tak, aby ste sa toho nezbláznili a ako to nejakým spôsobom vopred rozbehnúť. No a budeme sa ešte o tom aj baviť, že prečo by zákazníci mali nakupovať u vás a nie na Alze. Alza je najväčší internetový hráč na Slovensku, čo sa týka online predaja a veľmi dôležitá vec, ktorú je si potrebné uvedomiť, že áno, poznáme tie svoje konkurenčné výhody, ale napriek tomu je tu Alza, ktorá je jednoduchá, ktorá má veľmi dobrý systém nakupovania, každý tam má účet a je veľmi dobre sa možno aj sebakriticky na seba pozrieť, že prečo by mali zákazníci nakúpiť u mňa, na mojom e-shope, na mojom webe a možno nie v Alze. No a ešte si povieme možno, že čo sa bude diať v tom najbližšom období. No, bude sa diať to, že tým, že ide hlavná sezóna, všetci očakávajú, že sa podarí zarobiť viac, tak konkurencia bude určite dvíhať svoje budžety. Čo to bude mať za výsledok? Aj Google, aj Facebook na premietanie svojich reklám funguje tzv. Aukčným systémom. To znamená, čím viac ľudí sa rozhodne, že bude do tej aukcie prispievať, tým postupne cena za kliku začne stúpať. To je dôležité, aby ste si uvedomili, že jedného zákazníka počas týchto období budete nakupovať drahšie. Cena reklamného priestoru väčšinou záleží to strašne od odvetvia, ale väčšinou to rastie niekde od 15 do 40%. To znamená, že ste niekedy mali cenu za jedno kliknutie, za jednu návštevu webu 50 centov, tak si to navýšte o 15 až 40%. A dôležité to tým, že sa strašne veľa nových hráčov nahrnie do trhu, tak ten trh sa rozkolísa. Čiže bude viac ľudí na tej strane kupujúcich, ale takisto aj na strane predávajúcich sa veľmi veľa firiem rozhýbe, lebo jednoducho koniec roka, je to čas, keď ľudia trovia peniaze a všetci si chcú z toho veľkého koláča uchmatnúť. Dôležitá vec, ktorú je veľmi dôležité si uvedomiť,
je, že v digitálnom svete víťaz berie všetko. Kým nemáte digitálny, ale fyzický biznis niekde v Banskej Bystrici, v Bratislave, v Rimavskej Sobote, tak vašou konkurenciou sú iné firmy na okolí. Kým máte e-shop alebo robíte niečo digitálne, vašou konkurenciou je kvázi každá jedna firma na Slovensku. To je prvá vec. Druhá vec, je potrebné si uvedomiť to, že 98% vyhľadávania Google skončí klikom na prvej strane. Z tej veľkej diaľnice, ktorá sa volá Google, kde proste chodia stovky tisíc ľudí denne, tak vašim cieľom je postaviť smerovú tabuľu a stiahnuť tých ľudí dole. A teraz realisticky sa na to pozriete, napíšte si akékoľvek kľúčové slovo toho, čo predávate. Keď predávate vodné pumpy, dáte tam vodné pumpy. Keď sú to kožené púzdra. Napíšte si to do Google a zistíte, či sa tam nachádzate buď organicky, alebo cez platenú reklamu. No a povedzte si, že vianočný darček a rozmyslíte si, alebo rozmýšľajte nad tým, že či ten zákazník na vás myslí. Ešte tretia dôležitá vec je väčšinou, toto najbližšie obdobie je známe tým, že väčšinou idú dole marže, keďže všetci idú do nejakých akcií, zliav a podobných záležitostí, ale väčšinou sa zvyšuje objem predaja, to znamená, toto je potrebné si uvedomiť. Čiže budú nižšie marže, s predpokladom budete tlačiť viac financií do kampaní a kampaňových záležitostí, ale tým, že budete mať vyšší objem predaja, tak by to malo byť v pohode. No. A tento do propagácie neinvestuje viac ako vy, tak jednoducho vás proste predbehne. Zase sa bavíme o tom, nie je to čisto o tom, že dajte veľa peňazí do Google, do Facebooku alebo niečoho ďalšieho. Dobre, takže začneme teda nejakými 5 hlavnými faktormi. Toto je priamo prieskum Facebooku, ktorý robil vlastne pred 3 rokmi a zisťoval, že čo sú tie veci, ktoré ľuďom záleží, keď sa rozhodujú počas sviatkov. Čiže prvá z nich je cena. Druhá z nich je dostupnosť produktu, je to dostupné a tak ďalej. Tretia vec sa týka doručenia alebo distribúcie. Dokážeme to doručiť na čas, vie to tam prísť a tak ďalej. Štvrtá najdôležitejšia vec je výber produktov, to znamená, akú máte šírku škály produktov. Piatá vec je doprava zdarma. Čiže automaticky, keď sa na to pozriete, keď dokážete stiahnuť tú dopravu zdarma na nejakú úroveň, samozrejme marže vám musia vychádzať, tak dokáže to byť veľmi silný predajný argument. Ešte jedna dôležitá vec. Keď sa hocikoho opýtate, že aký je problém s produktom, na každý jeden produkt vám väčšinou ľudia povedia, že cena. Čiže cena nie je úplne stále rozhodujúci faktor, ale tým, že väčšinou sa robia balíčky, zľavy, akcie, tak je to dôležité. No 29% opýtaných sviatočných nakupujúcich povedali, že používajú produkty Facebooku, teda Meta, na získavanie inšpirácie. Do tohto systému dnes patrí Facebook, patrí tam Instagram, patrí tam WhatsApp, čiže cez všetky tieto siete chodia a získavajú informácie o tom, čo by mali nakúpiť a preto to treba spojiť. No, takže veľmi skrátka, moje meno je Daniel Čúr, ja som pracoval a pôsobil v nejakých 12 krajinách, ja som sa ako 18-ročný rozhodol odísť, odišiel som do Oxfordu, dostal som tam ponuku študovať, stade som sa následne presťahoval do Dánska, do Kazachstanu, stade naspäť do Oxfordu, kde som štúdia ukončil, nejaký čas som pracoval pre OSN a potom som si vyberal medzi dvoma vecami. Jedna vec, ísť robiť do New Yorku, do OSN a druhá vec, vrátiť sa na Slovensko a rozbiehať projekty, ktoré tu fungujú. Ja som si povedal, že to Slovensko stojí za to, preto som sa rozhodol vrátiť, založili sme firmu a dnes z toho budujeme jeden z najväčších digitálnych konceptov na Slovensku. Dnes v tom koncepte sa nachádza 6 firiem, ktoré priamo riadím, máme regionálnu televíziu, máme investorskú platformu a najväčší mediálny dom na juhu Slovenska a ja čo robím, ja svoj čas delím medzi rozvoj svojich vlastných projektov a medzi projekty našich zákazníkov a priateľov, ktorým pomáhame stavať presne takéto systémy, o ktorých sa budeme stavať. V prognese, len aby ste vedeli, že prečo sme sa toto celé rozhodli urobiť, je, ja verím v to, že na Slovensku je strašne veľa šikovných ľudí, ktorí chcú podnikať čestne a slušne a našim cieľom je pomáhať týmto ambicióznym budovám budovať svoj imidž v digitálnom svete, zvyšovať predaje, viditeľnosť a nastavovať nejaké systémy. Čiže my, čo robíme, prvá vec je analýza a systematická práca, aby to nebolo len o tom, že potrebujem spustiť Google a potrebujem toto, ale my ideme cez hlboký systematický princíp, chodíme ku klientom, strávime s nimi dosť veľa času a vrtáme sa vo veciach, na ktoré oni nemajú čas a nemajú prioritu, aby sa z nich vrtali. A sme jeden z mála Google partnerov na Slovensku. No, takže toto sme si teda prešli a poďme sa teda do toho pustiť. My robíme vlastne takéto Prognesa Academy, čo sú akadémie, ktoré robíme aj fyzické online po celom Slovensku. Teší sa to veľkému úspechu a väčšinou sa zameriavame na témy, ktoré sa týkajú firemných systémov, riadenia, marketingu a rôznych ďalších vecí, ktoré s tým súvisia.
No, pokiaľ sa stretnete s nejakým pojmom, ktorý vám nie je známy, kľudne si to vygooglite, až by sa to nepodarilo, kľudne na konci si dáme priestor na otázky a môžete ma úplne vyšťaviť zo všetkých informácií a údajov, ktoré vy potrebujete na to, aby sa vám viac darilo. OK, takže začneme teda faktom číslo 1, ktorý je podľa mňa veľmi dôležitý. V roku 2016, keď sa bavíme o B2B segmente, to znamená, že firma predáva firme, počet kanálov, na základe ktorého sa nákupcovia rozhodovali, či to nakúpia od nejakého zákazníka, v roku 2016 to bolo 5 kanálov. V roku 2019 to bolo 7,5 a v roku 2021 to už bolo 10. Čo znamená kanál? Kanál môže byť brožúrka, ktorá tam necháte, Facebook, na ktorý zákazník príde, obchodiak, ktorý sa tam príde pozrieť. Čo je ale dôležité, je to, že tým, že je doba vyústených vnemov, proste vy dostávate na dennej báze strašne veľa rôznych vnemov, tak tým aj tí nákupcovia, aj tí obchodiaci, aj tí vaši obchodní partneri sa dostávajú do toho, že je úplne pretlak vnemov. A jediná vec, ktorá reálne funguje, je to, že vy musíte kričať hlasnejšie a musíte kričať z rôznych uhlov, aby to vedelo byť funkčné. A toto je ten trend, ktorý vidíme, že niekedy sa dalo tak, že mali sme firemný Facebook a bolo to super. Dnes už potrebujete prevádzkovať slušný objem kanálov na to, aby keď vás niekto hľadá, nájde na Instagrame, niekto na Facebooku, niekto na Google, každý sa k vám dostane z nejakého iného zdroja a na konci z toho vychádza nejaký objem predaja, ktorý máte. A ešte jedna dôležitá vec. K faktu, že jeden kanál nestačí. Čiže keď sa pozrieme na túto stranu, tak to sú marketéri alebo vlastne kampane, ktoré používajú jeden kanál. Hej. Čiže engagement rate, to znamená, koľko ľudí interagovalo, je približne okolo nejakých 5%, a purchase rate, koľko nakúpalo, je 2,56. Keď to porovnávame s firmami, kde je to 3 alebo viac kanálov, tak ako vidíte, obidva faktory letia hore približne o 250%. Čo to znamená? Že áno, je všeobecne drahšie investovať do viacerých kanálov, ale zároveň to má aj výstup. Keď sa pozriete na všetky úspešné firmy, ktoré sa tomu venujú a niečo veľké predávajú, nemusíme sa vôbec pozerať ani na Apple, stačí sa pozerať aj niekde bližšie, tak používajú rôzne kanály outdoor, indoor, online, ne-online a tak ďalej. Práve preto, lebo vedia, že každého zákazníka zachytia niekde inde. No, a preto sme sa dneska stretli, alebo to je ten dôvod, prečo tu sme, že naľavo máme potenciálneho zákazníka. A našim cieľom je doniesť potenciálneho zákazníka na web stránku, alebo doniesť ho k tomu, aby nám zavolal, alebo vyplnil kontaktný formulár, alebo čokoľvek iné a vykoná nejakú akciu, my tomu hovoríme konverzia. Konverzia je niečo želateľné, čo od neho chcete. Keď predávate B2B segmente, tak vyplní vám formulár a váš obchodiak sa mu vie ozvať. Pokiaľ je to e-shop, konverzia je priamy nákup, peniaze, ktoré prídu na účet. No a našim cieľom je to, aby sme tohto potenciálneho zákazníka, ktorý je tu vľavo, dokázali cez toto celé premlieť a dostať ho na to, aby u nás nechal nejaké peniažky. Proste to je celý cieľ toho, čo robíme a akým spôsobom to nastavujeme. Čiže zoberieme si potenciálneho zákazníka. Potenciálny zákazník je na Facebooku a vidí tam nejakú reklamu od nás. Teraz si zoberme, ja neviem, predávame topánky. Vidí tam nejakú našu topánku, ako ju predávame. Hľadajte, čo ten zákazník spraví. Skúste rozmýšľať. No nespraví absolútne nič, lebo to raz videl na Facebooku, vôbec ho to nezaujíma a v ten deň videl ďalších 727 reklám, on vôbec nevie, prečo by mal na to kliknúť. Takže tým, že ho to nezaujme, zákazník ide ďalej a možno na ďalší deň si spomenie, že videl niečo, čo sa týka Facebooku a rozhodne sa, že si otvorí Google a začne hľadať topánky. Keď hľadá na Google a príde na našu webovú stránku, tak sa stane jedna úplne úžasná čarovná vec. Príde, vidíte takú cookie listu, tu nám zaakceptuje a povie, že áno, prajem si cookies. Automaticky sa zapisuje kód do jeho vyhľadávača a kamkoľvek inde on už chodí na web, my už vieme, že on bol u nás a automaticky začíname remarketingom. To znamená, že čo robíme, je my vieme, kto u nás bol a presne na tých zákazníkov cielime. A cielime na nich banery na spravodajských portáloch, cielime na nich YouTube reklamu a dostávame sa k tomu, že my mu vytvárame rôzne vnemy na to, aby kúpil. Ako sme sa o tom bavili? Nemá jeden vnem, lebo mu ukážeme jednu reklamu na Facebooku a myslíme si, že kúpi a keď nekúpi, tak je proste to celé zlé a zlí sú zákazníci. Zákazníci nie sú zlí, zákazníci sú len veľmi nároční v dnešnej dobe a potrebujú strašne veľa vnemov, aby niečo urobili.
To je prvá vec. Druhá vec. Pred niekoľkými rokmi, keď ste prišli do obchodu s topánkami, tak ste tam mali trojo kožených topánok a jedný ste si vybrali, lebo ste inú možnosť nemali. Dnes je to o tom, že je obrovský pretlak produktov na trhu. Tých produktov v akomkoľvek segmente je extrémne množstvo. A ten zákazník už niekedy nevie, čo si vymyslieť, aby jeho prianie bolo splnené. A tým, že sa tí zákazníci stávajú náročnejšími, vy potrebujete cieliť na tých zákazníkov z rôznych strán. Dobre, no to sme si povedali. Poďme sa trocha porozprávať o trhu. Máme teda nejaký trh. Toto je celkový trh. Už sme sa bavili o tých topánkach, tak sa bavíme o tých topánkach. Toto je celkový trh topánok na Slovensku. Tu sa nachádzate vy ako jedna firma, tu je konkurenčná firma A, konkurenčná firma B, C a celý tento trh si vy nejakým spôsobom delíte. Máte nejaké unikátne produkty, ktoré možno predávate len vy, ale máte nejaké produkty, kde sa začínate stretávať aj s konkurenciou. Toto je všeobecný systém úplne bežného fungovania trhu. No, keďže teraz idú sviatky a ide proste nejaká, nazvime to, že nákupná horúčka, tak sa začne diať toto. Ten trh v hlavnej sezóne, ktorý sme mali takýto veľký, on sa na nejakú krátku dobu nafúkne. A vy máte dve možnosti. Buď všetky veci necháte tak a vy, keď si pozriete, vy narastiete rovnako s trhom. Nezískate z neho ani viac, ani menej, nafúkne sa trh, vy sa rovnakým spôsobom nafúknete, alebo tým, že možno konkurenti do toho budú búchať silnejšie, tak možno sa vy nafúknete menej. Toto je jedna možnosť. Druhá možnosť je, preto sme tu, aby sme sa porozprávali o tom, ako urobiť toto. Máte nafúknutý trh a popozeráme sa na to, ako sa dá zvýšiť úsilie, aby keď sa nafúkne trh, my sme sa nafúkli v porovnaní s trhom percentuálne viac, aby sme spapali nejakých zákazníkov od konkurencie, pretože zákazník, ktorý nenakúpi u konkurencie a nakúpi u nás, je plus jeden zákazník. No, čiže základné pravidlo biznisu. Toto je jedna zo záležitostí, ktorú sa rozprávam. Veľmi veľa času trávime u majiteľov firiem, kde sa im snažíme pomáhať budovať obchodné systémy, ktoré im prinášajú zákazníkov. A prvá vec, o ktorej sa stále bavíme, že keď budujete niečo, alebo si povedzme, že pečiete tortu, tak torta sa skladá z nejakých rôznych ingrediencií. Potrebujete tam múku, potrebujete tam cukor, potrebujete tam možno mlieko. A dôležitá vec je na to, aby ste vykonali nejakú tzv. Nákupnú konverziu, nákup, oslovenie lead, konverzia, niečo, čo vám zarobí peniaze, tak potrebujete mať podprodukty. Vy proste bez tej múky neupečiete, akokoľvek by ste chceli ten koláč. Čiže na začiatku si povieme, že máte 2000 ľudí, ktorí vidia vašu reklamu. Následne z tých 2000 ľudí sa 500 ľudí rozhodne, že príde a navštívi váš web. Z toho 25 ľudí začne klikať na webe a dostane sa do kontaktu o košíku a následne 5 ľudí si povie, že áno, zaujíma ma to, čo robia a funguje to. Pokiaľ sa pridáva do toho propagácia úplne jedno, aký je to systém, tak prídeme to, že z tých 2000 ľudí, ktorí vidia na vašu reklamu na začiatku, sa snažíme urobiť 5000 a nafúknuť to. Hej? Aby prišlo viac ľudí na web, aby viac ľudí si pozrelo, aby vykonali konverziu. Medzi počtom ľudí, ktorí navštívia váš web, čiže počet ľudí, ktorí prídu na web, a počet ľudí, ktorí vykoná konverziu, tomu sa hovorí konverzný pomer a je stále udávaný v percentách, čo je dôležité si o tom povedať. Väčšina e-shopov alebo podobných stránok na Slovensku má konverzný pomer niekde od 0,6 do 3%. Pre väčšinou sa tu hýbu. To znamená, zo 100 ľudí, ktorí prídu na váš web, si približne 0,6 až 3 ľudí od vás niečo kúpi. Závisí to od segmentu, od toho, aký máte dobrý e-shop, čo robíte a tak ďalej. Konverzný pomer je jeden z najdôležitejších vecí, ktorý musíte pri tých kampaniách sledovať. No, takže toto je samotný ten trh a toto je systém produktov a podproduktov. Poďme sa porozprávať troška ďalej o tom, akým spôsobom rastie výkonnosť kampaní. Veľakrát máme skúsenosť takú, že keď niečo začne byť zle vo firme, tak si pozrieme, OK, no nejak nám nefungujú obchody, tak poďme do toho pridať marketing a bude to zázračne fungovať. Je to aj pravda, ale zároveň to aj pravda takisto nie je. Každá kampaň totižto potrebujú určitý čas na vzdelávanie a optimalizáciu. Kampaň sa sama, ako sa spúšťa, vzdeláva, to je jedna časť. Aj Google, aj Facebook používajú systémy umelej inteligencie na to, aby vylepšovali umiestňovanie kampaní, to je A. A B
Je takisto ľudia, ktorí za tými kampaňami sedia, tvoria, dávajú ich vonka, potrebujú zistiť, toto je cieľová skupina, toto im funguje, toto nefunguje a tak ďalej. Čiže keď sa chcete zamerať na vianočné kampane, tak ste mali na tom začať robiť včera. Keď ste na tom nezačali robiť včera, tak úplne najlepšie, čo viete urobiť, je zajtra po tejto prezentácii prídete, urobíte si firemnú poradu a porozprávate sa o tom, lebo toho času fakt nemáte veľa. A kampane potrebujete spustiť v čo najväčšom predstihu, aby to fungovalo. A prosím vás, nečakajte s tým na poslednú chvíľu a rovno vám aj vysvetlím prečo. Väčšinou sa deje to, čiže na spodnej osi máme čas a na tejto časti máme výkon. Vypustíte nejakú kampaň, ona na začiatku bude mať katastrofálne výsledky, pokiaľ spustíte kampaň a mesiac bude mať zlé výsledky, vôbec nič z toho nerobte. Je to systém, ktorý sa učí. A postupne prvý týždeň premeliete nejaký počet, druhý, tretí, štvrtý a následne tie kampane vám zostanú zaseknuté kvázi na nejakej úrovni. Hej, a vy sa rozhodnete, zarába to, nezarába to, funguje to, nefunguje to. Väčšinou sa to optimalizuje, čiže to ešte jemne rastie, ale potom oni dosiahnu nejaký prirodzený vrchol. A potom, čo viete urobiť, je keď už viete, že kampane fungujú a oheň vám horí, tak chytíte a priložíte troška dreva do ohňa a zase budete sledovať, čo sa s tým ohňom deje. Niekedy, keď priložíte viac dreva do ohňa, tak ten oheň na chvíľu sa zmenší, lebo ten systém musí prerátať, ako následne riešiť aukciu a tak ďalej a potom sa to väčšinou následne rozbehne. Čiže toto je dôležité, že má to nejakú tú kolísavosť a nikdy to nebude mať úplne stály výkon. Toto je veľmi dôležité si uvedomiť. Ako sme sa bavili ešte o jednej jedinej veci, sa vrátim k tomu, že keby ste počas Black Friday a najbližších 3 mesiacov s reklamnými rozpočtami neurobili nič, hádajte, čo sa stane? Výkonnosť spadne dole. Povedali sme si prečo, pretože bude na trhu viac ľudí, ktorí budú chcieť získať toho istého zákazníka, ktorého vy, a tým pádom to spadne dole. OK, takže budeme sa baviť dnes o 2 dôležitých sviatkoch. Jeden je Black Friday a druhý budú Vianoce. Budeme sa baviť o tom, čo sa deje v hlavách zákazníkov, to je A, aby sme pochopili, lebo každé nákupné rozhodnutie vychádza z nejakého psychologického konceptu. Je to nejaké vnútorné rozhodnutie človeka, ktoré toho človeka prinesie k nejakej konkrétnej akcii. No tak sa poďme porozprávať o tom, čo sú tie vnútorné veci, ktoré sa v človeku dejú. Čiže úplne prvá vec je sociálne potvrdenie. To znamená, čo je to, čo ten zákazník chce. Ale nie len on, ale jeho kamaráti. To znamená, keď môj kamarát povie, že toto je super, alebo sem idem nakupovať, alebo teraz je Black Friday a idem nakupovať, tak všetci budú nakupovať. A keď všetci budú nakupovať, tak človek je niekedy sa tomu hovorí, že je stádové zviera. Čo budem ja robiť? No určite pôjdem aj ja nakupovať. Čiže to je úplne prvá záležitosť. Máte 2 zmrzlinárov. Prechádzate sa na námestí vášho mesta. Predstavte si, že sú vedľa seba 2 zmrzlinári. Pred jedným zmrzlinárom nestojí nikto. Pred druhým zmrzlinárom stojí 10 ľudí. Vy chcete úžasnú zmrzlinu. Máte so sebou kamaráta, ktorý za vami prišiel a vy mu chcete dať dobrú zmrzlinu. Do ktorej zmrzlinárne sa postavíte? Do tej, kde nie je nikto, alebo do tej, kde stoja 10? No, postavíte sa do tej väčšinou, kde stoja 10. Ja som toto skúšal na rôznych prednáškach, že do ktorej by ste sa postavili a väčšinou to prichádza tak, že až 85% ľudí v priemere by sa postavilo do tej zmrzlinárne, kde je ľudí viac. Čisto z jednoduchého uhlu pohľadu, keď všetci hovoria, že táto zmrzlina je super, všetci stoja v rade a ja sa tam postavím, radšej si tie 3 minúty počkám. Prvá vec. Druhá vec, cenové kotvenie. Ľudia si povedia, že na Black Friday budú zľavy, nákupy lacnejšie, aj na Vianoce, aj možno medzi tým sú nejaké veci a reálne je to pravda, veľa firiem ide do zliav a do balíčkov a podobných vecí, funguje to dobre, všetci kamaráti mi povedia, že na Black Friday budú zľavy, ja idem tiež. Tretia vec, ktorá sa tým pádom stane, že sa zvýši predaj. To znamená, že vďaka výrazným akciám po väčšine e-shopov dnes spravujeme v rámci kampaní možno 40, možno 40-50 rôznych e-shopov a iných webov, proste, ktoré sú. A väčšinou naša skúsenosť je s tým taká, že počas Black Friday obrad ide hore, marža ide dole, ale väčšinou na konci samozrejme zostáva viac v rámci, keď si to povieme, že hrubého zisku. Hej? Ale dôležitá vec je si uvedomovať, je to, že keď vytlačíte obrad, väčšinou musíte troška spapať zo svojej marže. Štvrtá vec je zvýšená viditeľnosť. Vy dokážete tým, že tlačíte viac informácií o sebe, tak sa o vás dozvedia zákazníci, ktorí o vás bežne nevedia, lebo nevedia, že existujete a nevedia, kto ste.
A ďalší bod je to, že dokážete prilákať aj nových zákazníkov. Čiže prvá vec, bavíme sa o viditeľnosti, to znamená, nebavíme sa o tom, že zákazníci nakúpia, ale už budú vedieť, že existujete. V ďalšom kroku sa bavíme o tom, že už nie len vedia, že existujete, ale oni u vás nenakupovali a prídu a niečo maličké si kúpia. Hej? Že veľakrát ten obchodný vzťah sa začína maličkou transakciou. Bude to transakcia typu financií, bude to transakcia typu darčeku, niečoho iného. Väčšinou sa to začína niečím malým. Nečakajte, že prinesiete nového zákazníka, ktorý u vás nechá tisícky. Áno, stáva sa to, ale po väčšine času ten vzťah budujete. Konkurencieschopnosť? No, fakt úplne triezvo sa pozrite na svoj e-shop, web stránku a tak ďalej, to, čo robíte a povedzte si reálne, nakoľko dokážete ponúknuť atraktívny tovar atraktívnym spôsobom. Keď nie, tak to neznamená, že vaša firma skrachuje a môžete zatvoriť a všetkých zamestnancov prepustiť a ísť domov, ale tá konkurencieschopnosť postupne bude klesať. A tým, že je doba digitálna a čím ďalej, tým viac sa digitálne predáva z roka na rok a COVID urobili jednu brutálnu vec a firmy na to neboli pripravené. On ten presun do digitálneho priestoru, ktorý mal trvať 10 rokov, skrátil na 2. Zrazu sa dali robiť online meetingy, zrazu sa dalo nakupovať online, zrazu boli rôzne ďalšie veci, ktoré existovali a tým pádom sa tá digitalizácia zrýchlila. A posledná vec, vy stále dokážete testovať. Použite Black Friday na to, aby ste natestovali produkty, balíčky, ceny a tak ďalej a použite to na testovanie vianočného trhu. Dobre, poďme teda k Black Fridayu a povedzme si k tomu nejakú štatistiku. V priemere, toto je štatistika síce zo štátov, ale nevadí, priemerný októbrový deň je 22 miliónov návštev na rôzne e-commerceové weby. Počas Black Friday je to 66. To znamená, že keď sa bavíme o čisto Black Friday, dni Black Friday, tak máte približne trojnásobný výtlak v porovnaní s ďalšími dňami. Toto nie je nákupná hodnota. Toto je počet ľudí, ktorí vstupujú na tie weby. Počet návštevníkov, aby sme si to zjednodušili. Toto není obrat. Hej? Ale už len tu vidíte ten brutálny rozdiel. Keď si povieme to, že počas Black Fridayu sa zvyšuje konverzný pomer, lebo ľudia prídu, vidia niečo, nakupujú, tak tá priepas medzi tými dvoma sa ešte zväčšuje. OK, čiže teda dávam vám konkrétny to-do list, čo robiť. Po tejto prednáške si k tomu sadnite a prejdete si, čo z tohto pre vás má zmysel. Prvá vec, sadnite si so svojím tímom, urobte si poradu a zadefinujte si, aké zľavy, na aké produkty, akým spôsobom dokážete ponúknuť. Tak, aby ste si zbytočne neukrojili zo svojej marže, ale sú produkty, kde viete viac a sú produkty, kde viete menej. Dokonca veľakrát pri B2B segmente predáte nejaký stroj a následne ho budete servisovať a dodávať do toho nejaký spotrebný materiál. Čiže možno na ten stroj má väčší zmysel dať zľavu, aby ste následne dokázali na spotrebnom materiále iných záležitostiach fungovať. Dokážete urobiť kupóny, ktoré dokážete rozposlať tým zákazníkom. Dokážete dať darček zadarmo. Vymyslíte niečo, čo vás nestojí veľa peňazí, pribálte to a pošlite to. Buď to budete prezentovať, alebo niekedy aj nemusíte, vložíte tam darček, pošlete to zákazníkovi, poteší sa a začnite robiť balíčky. Jednu vec pribálte k druhej a k tomu tretiu a predáte to za zvýhodnenú cenu a už ste pridali 3 veci a nie jednu. Druhá vec, určite si dĺžku trvania. Jedna z najlepších vecí, ktorú vám viem povedať, ktorá zaručene funguje a dokáže vás to potiahnuť, je to, že síce Black Friday trvá jeden jediný deň, ale vy si môžete povedať, že my máme Black Friday Week. A z jedného dňa urobíte týždeň. A tá príprava, ktorú robíte, už zrazu není príprava na jeden deň, na ten jeden veľký deň, ale na celý týždeň. Nastavíte si akcie, zľavy, systém a všeobecne vám to dokáže trvať celý týždeň. Je to super, lebo sú ľudia, ktorí Black Friday neriešia a nakúpia si predtým a nakúpia si potom, ale keď prídu a stále vidia u vás Black Friday, máte väčšiu pravdepodobnosť, že niečo predáte. To je druhá vec. Tretia vec, ktorá do toho prichádza, že existuje aj koncept, ktorý sa volá, že Cyber Monday. To je na predaj elektroniky, akýchkoľvek technologických vecí, ktorý hneď nasleduje po Black Friday a je to väčšinou pre online zľavy elektroniky. Dôležitá vec, toto je štatistika, ktorú urobilo Adobe
minulý rok, takže to je úplne nová štatistika, je, že 16,7% predajov elektroniky z celého roka je realizovaný v tento jeden jediný deň, Cyber Monday. Veľmi dôležité, porozmýšľajte nad tým a zase neurobte Cyber Monday, ale Cyber Monday Week. Bude to pre vás veľmi užitočné a dokáže vám to priniesť viac zákazníkov a viac tržieb do firmy. Tretia vec, naplánujte si marketing a propagáciu. Začnite s tým vopred. Využite sociálne médiá a e-mailový marketing, PPC reklamy, proste všetko, čo máte, dajte dokopy. Proste vyťahnete veľké zbranie všetky, ktoré máte, namierte a jediné, čo potrebujete urobiť, je to, aby ste vypúšťali čo najviac informácií o tom. Tu som, existujem, dýcham, vieš si odo mňa niečo zobrať, čo potrebuješ. Tretia vec, mnohí na to zabúdajú, aktualizujte si dizajn webovej stránky. Až máte hore nejaký hlavný banner na webe, tak ho prosím vás vymente, že je to Black Friday, alebo Cyber Monday, alebo Vianoce. A kľudne to vymente aj dlhšie predtým. Mnohí z vás, keď vôjdete do reťazcov, ja som sa akurát stretol s tým, že mi predvčerom hovoril kamarát, že no ja idem do obchodov a všade sú tieto vianočné také blikátka, svetielka, všetko možné. A ja nechápem, prečo, keď sme ešte 2 mesiace pred Vianocami a dokonca 2,5 mesiaca pred Vianocami. Z jednoduchého dôvodu, pretože vianočná nálada a atmosféra zvyšuje predajnosť. Všetky siete to vedia a preto to robia. Keď vôjdete do obchodu, je na začiatku máte vianočný tovar, máte väčšiu pravdepodobnosť, že tam strovíte peniaze. Je to základná psychológia, nič magické na tom nie je to systém, akým funguje ľudský mozog. Pretože na Vianoce dávate a na Vianoce dokážete posúvať viac a do rodiny a kadejakým iným spôsobom. Štvrtá vec, zákaznícka podpora. Veľakrát e-shopy a rôzne iné firmy zlyhajú na tom, že dojdú zamestnanci, všetci sú vyčerpaní, potom s nimi máte problémy, nechcú robiť nadčasy a tak ďalej, zabezpečte si dostatočný počet, alebo najjednoduchšie, urobte si firemnú poradu, z mojej skúsenosti funguje, urobte si firemnú poradu, najbližší týždeň bude pre nás kľúčový, každý bude mať nadčasy sa zaplatia a nemusíte zvyšovať počet zamestnancov. Ale prosím vás, povedzte to tým ľuďom otvorene, že teraz sa bude makať a týždeň to vydržia, verte mi. A aj oni sa poďakujú, keď v Black Friday, čo viac narobili, tak dostanú vianočné odmeny. A klientujte proste case study. My sme akurát minulý týždeň sme to riešili, mali sme jedného klienta, kde sme riešili proste práve prípravu týchto kampaň a všetko, a on nám povedal, no viete čo, že my by sme aj chceli aj predávať viac aj všetko, ale my máme tak veľa objednávok, že to nestíhame a nestíhame hajrovať nových ľudí a tým pádom proste stopka. Jemu zbytočne utekajú tí zákazníci, ktorí by kupovali, ale keďže on nedokáže obhospodáriť ten trh, tak to nakúpia u jeho konkurencie. A piata vec, vyriešte si skladové zásoby. To je prvá vec. A druhá vec, monitorujte ich. Zistujte, čoho máte, kde, ako, koľko, veľakrát dokážete naobjednať a tak ďalej. A podľa toho viete presúvať aj zľavy. Keď máte niečoho veľa, dajte to do zľavy. Následne, keď vám klesnú skladové zásoby, vyhoďte to, pokiaľ je Black Friday, aktualizujte si skladové zásoby na dennej báze. No a analýza a hodnotenie. Najlepšia vec, ktorú vám môžem dať, a to si napíšte prosím vás na papier do počítača, kdekoľvek to robíte. Po Black Friday do 2 týždňoch si zostavte interný report. Spíšte si 2 A4, kde si poviete, čo ste dobre zvládli, čo ste zle zvládli a nech sa ten dokument volá To Do na Black Friday 2024, založte to do šuflíka a 2 mesiace pred Black Friday 2024 to vytiahnete a budete mať kopu zaujímavých vecí, pretože o rok, keď príde ďalší Black Friday, vy už nebudete vedieť a zabudnete na to. Čiže to, čo ste sa naučili, si spíšte. Za A to viete použiť na vianočné kampane tento rok a za B to dokážete použiť na budúci rok. Dôležitá vec, Black Friday alebo všeobecne predaj a vzdelávanie. Máte čas na tej spodnej rovine, ktorý ide niekde a vedomosti o produkte. Dôležitá vec, zákazník si buduje, alebo teda zákazník si kupuje istotu. Keď má zákazník istotu o vašom produkte, hádajte, čo sa deje, zákazník príde a pošle objednávku. Čiže vy počas toho, ako on je na vašej web stránke, na vašom e-shope, vo vašej predajni, jemu sa zvyšujú vedomosti. A keď on dosiahne určitú vedomostnú úroveň, chce si vybrať kosačku, pozrie si ich 6, keď si myslí, že tým kosačkám chápe, tak si jednu kosačku objedná. Zásadná vec je ale tá, že niekedy je
ten zákazník tu, že nepotrebuje veľa informácií, aj ochotný kúpiť a niekde ten zákazník tu, že s ním potrebujete strašne veľa času a energie stráviť a všetko mu ukázať a vysvetliť na to, aby kúpil. Ale všeobecne, čím lepšie máte zoptimalizovaný web na tohto červeného, tak vám do toho padne aj ten biely, aj ten zelený. Ale keď na webe máte jednoduché informácie o čomkoľvek, čo predávate, klasický, proste jednoduchý popis, rozmery a tak ďalej, tak aj bieleho, aj červeného zákazníka ste stratili. A pritom sú to takí istí zákazníci. Čiže dôležitá vec, choďte na Alzu, napíšte si tam televízor a pozrite si televízor. Keď prechádzate, ukážu vám takúto, to má uhlopriečku, takéto smart riešenia, toto všetko to robí a oni, kým sa preskrolujete na spodok, oni vás vyvzdelávajú. Extrémne, extrémne dôležité. A uvedomte si, ľudia rozhodujú hlavou, no nakupujú srdcom. Logika plus emócia musí ísť dokopy. Najmä, keď ľudia robia drahšie rozhodnutia. Jedna vec, vám to musí dávať logický zmysel a druhá vec, musí vám zaplesať troška srdiečko, aby ste povedali, že áno, toto beriem. A keď jedna z týchto vecí nesedí a to srdce a tá hlava sa nejak začnú byť, väčšinou človek od toho nákupného rozhodnutia odchádza. Väčšinou sa bavíme o nákupných rozhodnutí, ktoré sú drahé, hej? Ale niekedy, keď vôjdete do obchodu a kupujete si Snickers, deje sa to isté. No buď chcete to, hej, lebo vaša hlava vyslala nejaké neuróny, že si to chcete kúpiť a srdiečko sa vám zase povie, však jedna marska ti neuškodí, chytíte, zoberete si a zjete. Čím drahší produkt, tým viac táto rovnica platí. OK, čiže kanály propagácie, ktoré existujú. Rýchly, stredne rýchly a pomalší efekt. Niektorí z vás, ktorí možno veľa toho nemáte pospúšťaného, tak som vám chcel dať taký nejaký krátkokurs toho, že čo všetko sa dá robiť. Čiže prvá vec, Google Ads, dokážete ho zapnúť relatívne rýchlo a vie to mať relatívne rýchly efekt, ale takisto za 2-3 týždne to nefunguje, takže sa tomu tiež treba venovať. To reklamou vyhľadávaní, povieme si o tom. Stredne rýchly efekt, väčšinou sú to sociálne siete Facebook, Instagram, YouTube, newsletter z jedného dôvodu, lebo tú databázu potrebujete vybudovať. A potom sú blogy a SEO a pozícia v organickom vyhľadávaní, ktorá väčšinou trvá dlho, kým si nastavíte SEO parametre s blogmi alebo so spätnými linkmi alebo s čímkoľvek iným. No, čiže čo vám to prinesie, je zvýšená viditeľnosť, budete viditeľnejší, logicky budete viac predávať, lepšie si zadefinujete cieľovú skupinu. Niekedy sa stáva to, že cieľová skupina pri online predaji a pri fyzickom predaji vie byť rozdielna. Takisto viete získať nových zákazníkov, viete budovať vernosť, máte konkurenčnú výhodu a viete ich merať. No, a teraz sa poďme baviť ešte o jednej jedinej veci, a tá jedna jediná vec je to, že klienti sa na nás začali obracať s tým, že znižuje sa im výkonnosť kampani a v roku 2023 toto bolo veľmi platné. A klienti sa nám proste prišli s tým, že no však ja mám 1000-eurový media budget na Google Ads a predávame menej, ako sme predávali nejakú dlhú dobu dozadu. Prečo predávame menej, čo sa deje a tak ďalej. A čo my vlastne robíme, alebo čo som sa ja snažil vysvetliť, že keď si pozriete, inflácia za minulý rok bola 12,8%. Keď nič iné nespravíme, len do vášho media budžetu pridáme 12,8% na infláciu, tak zistíte, že 1000 eur v media budžetoch, ktoré ste mali minulý rok, už má dnes hodnotu len 872. To je prvá vec. Druhá vec, tým, že platí zdražovanie tak, ako zdražili proste produkty, tak presne takým istým spôsobom zdražil aj reklamný priestor a aj saturoval a je viac saturovaný. Čím ďalej, tým viac digitálneho obsahu existuje, no a tým pádom je zvýšená konkurencia. Určite viete aj vy o svojich konkurentoch, ktorí digitálny predaj nikdy nerobili a zrazu ho začali robiť. Proste je viac ľudí na tom digitálnom trhu, no tým pádom rovnaký trh sa delí medzi viac ľudí. Čiže dôležitá vec je to, aby ste si aj toto uvedomili. Čiže stále musíte sa hrať s maržami, s mediálnymi budžetmi a riešiť to tak, aby to na konci fungovalo. Je to čarovanie, nemá to jednoduchú odpoveď, že robte toto a všetko bude super. Každý jeden segment funguje ináč, každá jedna kampaň funguje ináč a každá jedna webová stránka funguje ináč. A to, čo sa my snažíme, alebo prečo robíme túto prednášku, je to, že mňa veľakrát veľmi zaujíma šťúrať sa v tých dátach, že prečo sa deje toto a prečo sa deje to. Väčšinou majitelia firiem, s ktorými pracujeme, na to nemajú čas a my im väčšinou sa pomáhame šťúrať v tých veciach hlboko a nájsť riešenia, ktoré sú. No, väčšinou to zlyháva, keď sa bavíme o digitálnom predaji na jednej jedinej veci.
A to na tom, že web je vaša digitálna predajňa. Teraz si zoberte, že vôjdete proste do obchodu, ktorý vyzerá ako takto. Vidíte, tu máte rozhádzané veci, krížom, krážom poukladané veci na poličkách. To má je jedna možnosť. A druhá možnosť, že vôjdete do takto krásne, čiste, moderne urobeného obchodu. Tento obchod môže byť kľudne o 20-30% drahší, ale aký z toho budete mať pocit? Dôležitá vec, ktorú vám ja chcem odovzdať, je vaša webová stránka, je presne to isté ako vaša predajňa. Keď k vám prídu zákazníci, tak nechcete, aby prišli do nejakých škaredých priestorov. Chcete, aby prišli do pekných, čistých priestorov a takisto musíte mať peknú, čistú, opratanú webovú stránku, keď cez web chcete niečo predávať. Prvá vec, ktorú vám poviem, otvorte si web vášho nejakého konkurenta, alebo 3-4. A úplne objektívne, bez toho, aby ste milovali svoju firmu, lebo viem, že každý jeden z vás veľmi máte radi svoju firmu, preto v nej robíte a tvoríte, ale pozrite sa na to úplne nezainteresovanými očami a povedzte, že keby cudzí človek, ktorý vás nepozná, prišiel na vašu webku a na webku konkurencie, či by kúpil u vás alebo o konkurencii. Nič iné o vás nevie, len vidí tú webovú stránku. To je presne o tom isto. Čiže preto hovorím, že niekedy sa na to musíte pozerať aj z jednej a z druhej strany. A my majiteľia firiem väčšinou máme taký problém, že veľmi milujeme to, čo robíme a niekedy sa neúplne vieme objektívne pozrieť na tie veci, ktoré robíme, či ich robíme dobre alebo nedobre. A mne sa to niekedy stáva, že sa pozerám dovnútra do svojej firmy a nevidím veci, ktorými príde kamarát a povie, že a takto a takto a takto. Aha, no ja som nad tým ani nerozmýšľal. Čiže v rámci webu riešte, aký máte prvý dojem, hej, reálne máte veľmi maličkú šancu urobiť prvý dojem. Preto existuje niečo, čo sa volá bounce rate, to znamená, človek príde na web, odíde z webu. Keď máte vysoký bounce rate, automaticky vo väčšine času to znamená, že bude web škaredý, bude nepoužiteľný, alebo je pomalý, alebo má nejaký iný problém. Prvý dojem a dôveryhodnosť dokážete urobiť len raz. Raz urobíte prvý zlý, dobrý dojem a už ho druhýkrát vedieť urobiť nebudete. Druhá vec, použiteľnosť. Web musí mať dobre všetky záležitosti v menu, filtráciu a tak ďalej. SEO, pokiaľ sa bavíme o kľúčových slovách, keď niekto hľadá záhradnú techniku, tak by sa tá daná časť mala volať záhradná technika, nie je nejak ináč a podobne. A štvrtá vec, na ktorú mnoho firiem zabúda, je väčšina slovenských firiem má fakt dobrý príbeh. Má dobrý príbeh, má nejakú prapodstatu, na základe ktorej vznikli, že tí majiteľia, ktorí tie firmy zakladali, chceli niečo priniesť na tento svet, chceli niečo doniesť. Komunikujte tie hodnoty, ktoré máte. Lebo keď nie, tak ste proste ďalšia Alza alebo ďalší niekto iný. Komunikujte to, že pokiaľ ste rodinná firma. Pokiaľ robíte niečo nejakým spôsobom, hovorte o tom. No a len takýto web vám dokáže priniesť konverzie. Lídy, dopity, predaje, čokoľvek iné. A posledná vec je mobil a znovu mobil a ešte raz mobil a ešte 5. a 6. a 8 krát mobil. Dnes, podľa našej skúsenosti z analytík, ktoré máme nasadené na rôzne weby, dnes v priemere od 70 do 90% zákazníkov, ktorí chodia z mobilného telefónu. Vy môžete mať krásnu vyčačkanú web stránku. Keď prídu na mobil a vyzerá to zle, tak akurát ste stratili 80% trhu. OK, poďme si teda veľmi konkrétne povedať, že čo sa dá robiť v rámci tých jednotlivých vecí. Google Ads, určite mnohí z vás ich používate. Google Ads kvázi robí také 4 rôzne typy kampaní. Prvá vec je Performance Max kampaň, Google ju zaviedol, je relatívne automatizovaná a rieši čisto hodnotu konverzia transakcie. Jednoducho nastaviteľná, dosť zle spravovateľná, nedokážete do nej až tak vstupovať. Potom existujú tzv. Shopping kampane, to sú reklamy, obrázky, produkty, niekedy napíšete televízor a na Google to vyzerá nejakým takýmto spôsobom, hej, televízor Samsung, toto sú shopping kampane, kde priamo kliknete a viete sa na tú webku dostať. Potom existujú tzv. Search kampane, teda textové reklamy vo vyhľadávači, ktoré sú zamerané na kľúčové slová, čiže zase sa pozrieme, kľúčové slovo, televízor Samsung a vyskočí vám Samsung, samotný výrobca a rovno Alza. No a display, to sú vlastne kampane, ktoré keď idete na nejakú spravodajskú web stránku, idete na Pravdu, idete na Rimavu, idete proste kamkoľvek, tak jednoducho tu máte vlastne takéto obrázkové banery. Väčšinou oni fungujú na základe obrázkových výhľad, alebo teda
Tie obrázky sa vám zobrazujú po väčšine času na základe remarketingu. Hej? To znamená, niekde ste niečo pozreli, boli ste na Sinsei a následne na vás začnú chodiť takéto banery. Google, veľmi dobrý systém, dobre to funguje, akurát je jeden jediný problém a to, že Google Ads sa posledné roky veľmi predražil a mnohým firmám, ktoré nemajú dostatočne nastavené marže dobre, to nevychádza. Google začal byť drahý. Pri lídoch, pri predajoch, pri čomkoľvek. Potom som sa chcel dostať k Facebooku ako takému. Facebook, alebo dnes sa teda tomu volá, že Meta, je to proste intergalakticky veľká firma, ktorá skúpila všetko možné, čo sa deje, alebo čo funguje v digitálnom svete v rámci sociálnych médií, čiže Facebook, Instagram, WhatsApp a mnohé ďalšie projekty, ktoré niečo riešia. Ponúkajú také dva typy kampaní. Jedna vec, predpokladám, že to, čo vy robíte, väčšina sú tieto propagované príspevky. Nahodíte príspevok na Facebook, dáte propagovať, dáte, že za 20 €, nastavíte si nejaké publikum a pustíte. Toto je super, ale má to jeden jediný problém. Nedokážete kampaň špecifikovať. Nedokážete sa s ňou hrať, nedokážete AB testovať. Pustím jednu kampaň, druhú kampaň pozerám, ktorá funguje. My väčšinou preferujeme, hovoríme klientom, že propagované príspevky sú super, ale mali by byť v spolupráci s business manažer kampaňami. To znamená, to sú kampane, ktoré zadáte, necháte ich 2-3 mesiace bežať, dokážete mať širšiu škálu nástrojov, dokážete hlbšie do možností propagácie a majú veľmi podrobnú analytiku. Hej? A ja hovorím, že funguje to dobre vtedy, keď tieto dve veci idú ruka v ruke. Business manažer kampane, kde riešite dlhodobé akcie, zľavy, škály produktov a tak ďalej a v propagovaných príspevkoch robíte rýchle veci, aktivitky, aktualitky, ktoré potrebujete rýchlo pretočiť. Tie business manažer kampane vyzerajú takýmto spôsobom. Ešte jedna jediná vec. Určite ste mnohí z vás počuli cez niečo, čo sa volá Metapixel. To je taká vec, ktorú vložíte do webu. Je to kvázi jeden pixel, ktorý trackuje. Je to niečo podobné ako kód pri Google Analyticse, ktorý tiež vložíte do webu a on vám meria následne nejaké veci. Čiže čo vy dokážete robiť, je toto, čo tu vidíte. Toto je shopping kampaň, ale už na Facebooku. Čiže vy si tu viete vlastne klikať, idete doprava a všetky veci, čo ich predáva, tak vám ukáže. A keď kliknete, že nakupovať, tak vás nehodí na všeobecnú web stránku, ale rovno vás hodí na túto komodu za 65 €. Newsletter. Je to vec, mail bol niekedy cool, potom nebol cool, teraz sa znovu vracia pri veľa záležitostiach. Dokážete robiť veľmi dobré osobné ponuky. Dôležitá vec je to, aby ste mali nejakú databázu, aby ste nestiahli nejakú databázu z netu, lebo keď to budete posielať, tak dostanete ban, zniží sa vám doménová autorita a hodia vás do spamových domén. Čiže odporúčam newslettere nerobiť z vašej hlavnej domény. Hej? Ale treba si na to urobiť ďalšiu doménu. Dokážete rýchlo informovať, pošlete niečo, rýchlo to príde, ale roztriete si tú databázu, dokážete tých zákazníkov relatívne často držať proste v určitých kolobehoch a má to nižšie náklady oproti iným stratégiám. No, a ešte taká otázka, že ako postupovať pri spustení kampane. My hľadáme, to, čo my robíme, alebo kde sa my snažíme dať tú pridanú hodnotu, je to, že máte produkt, tému a emóciu. Poďme si veľmi konkrétne povedať, že ako to vyzerá. Máme produkt coaching, toto je veľmi konkrétna vec, ktorú sme robili pre jedného konkrétneho klienta. Téma sa volá, že coaching, to znamená, že riešenie nejakých profesných problémov firiem. Téma sa volala Halloween a emócia, zdesenosť, úzkosť a motivácia priamo pre manažérov. No a teraz skúste nad tým porozmýšľať, že ako dať dokopy coaching, Halloween a zdesenie, úzkosť a motiváciu. Čiže spájame niekedy nespájateľné koncepty, zoberieme žirafu a zoberieme slona a urobíme slonožirafu. Ale slonožirafu takú, ktorá aj prežije a bude vedieť aj fungovať. Ale dôležitá vec je tá, že keď uvidíte, ste v nejakom safari parku a uvidíte 10. slona alebo 10. žirafu, to bude stále 10. slon a 10. žirafa, ale keď uvidíte jednu slonožirafu, tak si to budete fotiť, zazdieľate to na Facebook, pošlete to všetkým kamarátom. Že niekedy slonožirafa, ktorá nedáva úplne logický zmysel, dokáže byť funkčná, pretože dokáže byť iná ako čokoľvek iné. Hej? Čiže my sme si povedali, že 5 profesionálnych hrozieb, o ktorých možno netušíte, že im právne čelíte, no a potom sme si následne robili rôzne veci, teda že nenaplňate potenciál, stagnujete a tak ďalej. A tento post mal aj celkom dobré interakcie.
Takže dôležité, čo z tohto vychádza, je to, že niekedy je dobre spájať nespojiteľné. Dôležitá vec. Toto si prosím vás zapíšte pred seba na papier, vyjdete si to do počítača kružitkom alebo čímkoľvek iným, ale výkonnosť predajov závisí stále od týchto faktorov. Prvá vec je kreatíva, druhá vec je množstvo obsahu, tretia vec je mediálny rozpočet a štvrtá vec je distribúcia. A dôležitá vec, uvedomte si, že medzi tým je krát. A keď je medzi tým krát, ktorýkoľvek z týchto vecí je nula, výkonnosť predajov bude nula. Vy môžete vyrobiť veľmi veľa obsahu, zaprokovať to veľmi dobrým mediálnym rozpočtom a distribúciou, keď tá kreatíva bude škaredá, tak si vám ju nikto nepozrie, maximálne sa na vás všetci budú smiať, že robíte škaredé reklamy, ktoré ešte ani nie sú funkčné. Keď budete mať dobrú kreatívu a budete robiť veľa obsahu, ale nebudete to podporovať mediálnym rozpočtom, tak aj tak sa vám to niekde zasekne, pretože to nebude vidieť dostatočný počet ľudí. Čiže toto, keď namiešate mix akejkoľvek kampane, tak si uvedomte. Kreatíva krát množstvo obsahu, krát mediálny rozpočet, krát distribúcia. Distribúcia sa bavíme o kanáloch Google Ads, Facebook, letáčik, obchodiák, billboard, ja neviem, proste čokoľvek. Distribúcia je kanál, kde distribuujete tú informáciu. Keď toto celé vám funguje táto rovnica, tak máte výkonnosť predajov. A keď budete robiť tú najbližšiu firemnú poradu, tak si zoberte toto, napíšte to svojmu obchodnému, predajnému alebo akémukoľvek inému tímu a reálne porozmýšľajte nad tým, čo robíte v rámci kreatívy, koľko obsahu vyrábate, či to vôbec propagujete alebo si myslíte, že samo sa to nejakým spôsobom rozbehne a či dokážete mať dostatočný počet kanálov, ktoré fungujú. Ďalšia vec, prosím vás, vyzdvihujte benefity. Nehovorte o tom, tuto vidíme proste prvý iPod, ktorý Apple urobil niekde okolo roku 2000 a oni to nepropagovali takýmto spôsobom, že je to prvý prenosný prehrávač hudby. Oni to neriešili, lebo to, čo to je to prvý prenosný prehrávač hudby. To je totálna pravda. Ale oni povedali, áno, to je všetko super, ale máte 1000 pesničiek vo vrecku. Dnes je to už nepredstaviteľné, ale v tom momente to bolo super, že takáto vec a 1000 rôznych hudieb ste vedeli mať vo vrecku. Čiže riešte benefit, nie to, čo to robí. Ešte dôležitá vec, ako robiť online obsah. Prosím vás, prestaňte robiť jednu jedinú vec. Vidíme strašne veľa značiek, ktoré nič iné nerobia, len na svojich Facebookoch alebo kdekoľvek inde predávajú a kúpte a toto je zľava a toto je najväčšia zľava a toto je ešte väčšia zľava, ako bola tá predchádzajúca. Prosím vás, nerobte to. Budujte na sociálnych sieťach určitú komunitu. Zabávajte im, ukážte im proces vašej výroby, ako to expedujete na sklade, ako sedíte na porade. Ukážte im to, čo vo firme robíte. Budujte komunitu a potom, keď ich potrebujete, tak ich zaktivujte. Teraz je Black Friday, teraz choď kupovať. Ale nerobte to stále, lebo vám to nebude funkčné a ľudia sa vám podhlasujú z newsletterov, podhlasujú sa vám zo všetkých ďalších vecí, lebo ich budete otravovať tým, že v kuse od nich budete chcieť peniaze. Nefunguje to. Niekedy to možno fungovalo, dnes to už nefunguje, musíte to robiť sofistikovanejšie. Druhá vec, buďte autentickí, robte storky z firmy a tak ďalej. My ideme na spoločný obed, odfotíme sa, ideme niekde, sme na školení. Niekedy si môžete povedať, že to ľudí otravuje, ale mnohých ľudí to zaujíma. A tretia vec, zvyk je železná košeľa a pravidelnosť je ešte väčšia, buďte pravidelní. Keď si poviete, že vy publikujete 2 príspevky týždenne, aj keby vám horela kancelária, to musia byť 2 príspevky týždenne. Z jedného dôvodu, Facebook na základe aktivity a Instagram to robí takisto a TikTok to robí takisto. Na základe nejakej pravidelnosti vás zaradí do nejakej kategórie obsahu a podľa toho vás preferuje alebo nepreferuje ten algoritmus. No a ešte si ukážeme nejaké príklady z praxe, čiže zase sa bavíme o tom, toto je napríklad náš zákazník Riso, to je najväčšia konzerváreň a džemáreň na Slovensku a dokonca v strednej Európe, ktorí predávajú džem, určite ste ho všetci jedli, ktorí tu ste, oni majú také šrafovanie. A to, čo my robíme, kľudne si otvorte teraz Facebook Risa, pozrite si ho a nenájdete tam jeden jediný predajný príspevok, že 0. Že poďte si kúpiť naše džemíky, alebo naše džemíky sú v najväčšej akcii, alebo niečo iné. Vôbec. My tvoríme s Risom príbeh detí, príbeh detskej radosti, príbeh sladkého a čerstvého ovocia. A to je to, čo robíme. Je to proste príbeh
o tom, že dievča prišlo počas Vianoc na koníku. Je to príbeh o 3 kráľoch, kde sme sa rozhodli, že proste odfotíme, toto je ináč kolegyňina dcérka, hej. Že robíme rôzne veci, ktoré sú tu a našim cieľom je jedna jediná vec a to, aby sme v ľuďoch zanechali nejakú emóciu. Nie, aby sme natračili ten lekvár hore alebo dole krkom. Nefunguje to. Robíme to, že budujeme komunitu. Zaujímajte sa o to, dáme recepty na pečenie, na čokoľvek a ten človek automaticky, bez toho, aby sme my nútili k tomu, aby kúpil, sa rozhodne, že to nákupné rozhodnutie urobí. Ešte dôležitá vec, že kampane treba spustiť čím skôr. Hej. A prosím vás, nenechávajte to tak, aby pred Vianočným stolom ste ešte spúšťali kampane. Venujte sa tomu vopred. OK, dobre. Takže myslím si, že som bol relatívne na minútu presný. To, čo vám chcem dať úplne nakoniec, toto si kľudne zoberte telefón a cvaknite si momentálne obrazovku. Toto je to-do list 7 vecí, ktoré keď urobíte, tak vám garantujem, že obraty vám pôjdu hore, poriadok vo firme sa zvýši a budete vedieť, ktorým smerom sa posúvať. Prvá vec, ktorú urobíte, je ešte tento týždeň alebo budúci pondelok, ale najneskôr do 3-4 dní po tomto si urobte poradu vo firme. Porozprávajte sa o tom, že ide Black Friday a idú Vianoce a čo my s tým vlastne ideme robiť. Dajte si meeting, všetci si sadnete na hodinu za stôl a kecajte. Lebo niekedy to za jeden meeting nevyriešite. Nastavte si produkty, zľavy, balíčky, porozprávajte sa, čo s čím viete kombinovať a začnete na tom robiť. Druhá vec, keď ste toto urobili, tak sa rozhodnete, že idete niečo tlačiť vopred. To znamená, riešte kreatívu. Čo a akým spôsobom? Mediálny rozpočet, koľko sme ochotní dať do kampaní. Tretia vec, množstvo obsahu. Hej. Distribúcia kanály, budeme sa to my robiť interne, my to nestíhame, dáme to niekomu spraviť. Ako to celé nakombinujeme, niečo si budeme robiť interne, niečo nie. Nad týmto porozmýšľajte, že čo sú tie veci, ktoré reálne viete urobiť do tej doby, aby to bolo stále funkčné. Tretia vec, spíšte si všetky zásahy do e-shopu a webu. Toto vám poviem jednu jedinú vec, väčšina zásahov už do Black Friday nestihnete, pokiaľ máte problém s navigáciou, s niečím iným, lebo väčšinou prerábka webu trvá nejaký čas, ale minimálne si poviete, čo je zle. Ale to, čo viete urobiť, je úvodný manér, viete vymeniť. To je veľmi konkrétny krok. Viete si nastaviť konkrétne zľavy, viete nahodiť nové produkty, pokiaľ máte, a viete nahodiť balíčky. Toto sú veci, ktoré sa dajú zvládnuť v priebehu týždňa a vašu pripravenosť na Black Friday aj na Vianoce to zvýši niekoľkonásobne. Štvrtá vec, prosím vás, pamätajte si stále rovnicu. Kreatíva krát množstvo obsahu, krát mediálny rozpočet, krát distribúcia je výkonnosť predajov. Bavíme sa o digitálnych predajoch. Pri predajoch, ktoré sa riešia cez obchodiákov, je to trocha iné. Máme vlastne k tomu jedno školenie, ktoré čisto rieši to, že ako s obchodiakmi, ale to je momentálne úplne iná téma. Ale pri digitálnom predaji toto platí. Piatá vec, prosím vás, komunikujte nie len zľavy, ale komunikujte svoje vnútorné hodnoty. Prečo robíte to, čo robíte? Čo v tej firme veríte? Akú hodnotu chcete na tento svet priniesť? Garantujem vám, že to bude oveľa viac funkčné, ako príde na vašu webku a vyskočí vám brutálna zľava, všetko bude červené, žlté, oranžové, lebo väčšinou to sú farby, ktoré sa používajú pri zľavách. Ako niekedy, keď prídete do Teska alebo do Kauflandu a všade vidíte nejakú žltú, červenú a neviete, ktorým smerom sa pozrieť a doslova vás to vyrušuje, komunikujte vaše vnútorné hodnoty. To, čo vychádza z vašej prapodstaty. Prečo to robíte? V čom ste lepšie, ako sú tí ostatní? Keď to budete robiť, tak tí zákazníci, ktorých získate, budú na podobnej vlnovej dĺžke, ako ste vy. Keď budete predávať čisto na báze ceny, alebo na báze obchodných podmienok, alebo čohokoľvek, tak vám nalezie každý. Ale vy chcete robiť obchod so zákazníkmi, ktorí sú podobní, ako sú vaši. Áno, to, že u vás nechajú peniaze, to je super. Ale to, čo skôr chcete, je chcete mať takých zákazníkov, ktorí sú u vás preto, lebo súhlasia s vašimi hodnotami. Lebo vedia, čo robíte. Lebo majú zmysel pre to isté, prečo vy máte zmysel. A keď toto začnete používať, tak vám garantujem, že kampane budete mať funkčnejšie. Šiesta vec, analyzujte výkonnosť predajov na dennej a týždennej báze a podľa toho upravujte kampane.
Čím je väčšia sezóna, čím viac sa toho u vás točí, tým častejšia musí byť analýza. Sledujte reporting na dennej báze. Čo ste urobili, koľko sa predalo, koľko bolo objednávok, koľko obchodiaci urobili stretnutia. Proste základná zásada, čo sme si povedali spätne ten lievik, musíte tlačiť na čísla. Firmu nad určitou veľkosťou vy nedokážete kontrolovať pocitmi. Ja si myslím, že by to mohlo byť takto. Jediná vec, ktorá vám pomôže, sú čísla. A potom do tých čísel pridávajte emóciu, nie opačne. Lebo keď najprv dáte emóciu, potom čísla, tak hľadáte čísla, ktoré potvrdia vašu emóciu. Keď najprv riešite čísla a k tomu si pridávate emóciu, že myslím si, alebo cítim sa na základe týchto čísel, že to funguje takto, bude to lepšie a funkčnejšie. 6. vec. 7. vec, pamätajte jednu jedinú vec. Víťaz v digitálnom svete berie všetko. Dnes, keď sa bavíme o online predaji a bavíme sa o trhu elektroniky, ktorý je obrovský, Alza robí 40% celkového predaja na Slovensku. Vám sa možno nezdá byť 40% veľa, je to obrovský trh. Ďalší 4, ktorí sú na OK a tak ďalej, robia ďalších 40% a 20% obratov si delí na Slovensku 4000 e-shopov, ktoré predávajú bielu techniku, televízory a ďalšie veci. 80% trhu si delia 4 veľké e-shopy, 5 teda, Alza plus 4. A toto si musíte uvedomiť, že buď chcete byť proste tí prví a tí najlepší v tom digitálnom svete a budete na tom makať a makať a makať, kým sa dá, alebo to neúplne budete vedieť spraviť a tým pádom zaspíte. Takže myslím si, že asi sme si prešli tú tému, snažil som sa byť úplne presný, 1 hodina 5 minút. Teraz si dáme úplne v pohode čas na otázky. Ešte jedna záležitosť, ktorú som vám chcel povedať, že my za 2 týždne dostávali sme veľmi veľa otázok od majiteľov firiem. Ja na ročnej báze precestujem niekde od 80 do 100 000 kilometrov a stretávam sa s manažérmi a s majiteľmi firiem, ktorí mi hovoria, že niekedy to už nie je o tom, že chcem predávať, lebo ja to viem predať, ja mám zákazníkov, ale kto to vyrobí, kto budú tí zamestnanci, ktorí ma v tom potiahnu a že tí ľudia sú ten najdôležitejší faktor toho, čo robíme. Čiže to, že ľudia sú základnou stavebnou jednotkou každej firmy, potvrdí každý jeden majiteľ na Slovensku. Ale otázka, ako tých ľudí získať, a riešime momentálne to, že už to nie je o tom, že vy ako zamestnávateľ si viete vybrať zamestnanca. Veľakrát je to o tom, že zamestnanci si vyberú, kde budú robiť. Pretože ten trh je dnes extrémne konkurenčný aj na tých zamestnancov a veľmi ťažko sa hľadajú. No a my sa vlastne o 2 týždne budeme rozprávať o tom, ako si urobiť tú značku zamestnávateľa, ako prezentovať tú firmu tak, aby ľudia u mňa chceli robiť, aby chceli niečo do tej firmy priniesť, aby chceli byť jej stabilnou súčasťou a nie len niekto, koho zoberiem a za 3 týždne bude odchádzať, lebo niečo. Ako vysielať signály, ako rozprávať o tom, čo robíme, ako robiť autentický obsah a budeme si ukazovať aj veľmi, veľmi konkrétne príbehy, ako sa to dá robiť. A dokonca ja vám prezradím aj úplne našu tajnú ingredienciu, ako to my robíme a ako my ťaháme šikovných ľudí k sebe z celého Slovenska na to, aby vedeli byť v týchto veciach zruční. Ešte jedna jediná dôležitá vec je, že teraz si dáme priestor na otázky. Mnohí z vás určite budete mať otázky. Takže kľudne si ich napíšte, za 2 minúty sa zapnú mikrofóny a môžete sa ma kľudne pýtať, ale prosím vás ešte predtým. Kolegyne alebo kolegovia si zapnú, budete mať také četovacie okienko vpravo, tam nájdete jeden formulár. My za tieto školenia proste nepýtame nič, my to robíme preto, lebo si myslíme, že firmy na Slovensku potrebujú mať v dispozícii tieto údaje a dáta na to, aby vedeli byť konkurencieschopní voči medzinárodným hráčom, ktorí niekedy dokážu akýkoľvek segment udúpať. To je naša motivácia. To, čo sa my snažíme robiť, my sa to snažíme robiť najlepšie, aby slovenské firmy a slovenskí podnikatelia vedeli fungovať, vedeli mať lepšie systémy, vedeli prežiť a nielen prežiť, ale aby vedeli rásť. Prosím vás, povedzte nám o tom, ako sa vám to školenie páčilo. Dajte nám prosím vás nejaké hodnotenie, či dobré, či zlé. My to použijeme na to, aby ďalšia bola ešte lepšia. Takže z mojej strany na dnes všetko. Ešte vám tu dám kontaktík potom na kolegov a kolegyne Dominiku
alebo teda Dominika a Emi, ktorí sú s nami dnes tiež pripojení, ktorí mi pomáhajú vlastne s vecami. To nie je celý tím, ale keby ste mali nejaké otázky, môžete sa ozvať aj mne. Moje telefónne číslo je vpravo dole, alebo sa kľudne môžete ozvať aj im. Oni vás možno určite napíšu vám nejaký mailík. A každopádne, teraz sa teda vrátime k priestoru na otázky. Ja sa preklikávam na vás, mnohých z vás tu už vidím. Dobre, takže ja mám teda zapnutý zvuk a úplne kľudne si len odblokujte, odmutujte si mikrofón a som vám teda plne k dispozícii. Až by ste náhodou nevedeli, tak môžete kľudne aj písať, keby ste nemali náhodou mikrofón k dispozícii. Môžete mi napísať otázku, ja vám ju veľmi rád zodpoviem. Ja by som sa chcel spýtať. Dobrý deň. Dobrý deň. Koľko je priemerný čas strávený na stránke z pohľadu užívateľa? Na webovej stránke myslíte? Tak. V čom podnikáte? Alebo čomu sa venujete? My sa zrovna venujeme výrobe a kovovýrobe inovatívnej a teraz máme projekt detského rastúceho bicykla, tak pýtam sa orientačne. Strašne to záleží od segmentu a od typu, ale keď máte nainštalovaný Google Analytics na webe, tak on vám povie úplne presne do milisekundy, koľko času strávia na vašom webe. Hej? Základ, ja sa fakt stretávam s veľa majiteľmi firiem, ktorí majú webové stránky a nemajú tam absolútne žiadnu analytiku. Oni nevedia, kto na tú webku chodí, koľko času tam trávi, čo tam robí. Hej? To mám. Prepáčte, že ruším, to mám. Ja to len chcem s niečím porovnať. V rámci... Či je nejaká štatistika vôbec? Ja neviem, zoberiem si 5 stránok alebo nejaký európsky priemer. Viem, že to určite záleží aj od národnosti a podobne. Väčšinou tie časy, ktoré ľudia strávia na webe v priemere, je to ešte otázka e-shop alebo čisto prezentačná stránka? Je to aj prezentačná stránka spojená s e-shopom. OK, dobre. Hovorím, zase záleží od segmentu, ale väčšinou na e-shopoch ľudia strávia niekde od minúty 1 sekundy do 5 minút v závislosti od toho, že aký máte segment. Rastúce bicykle asi nie sú vec, ktoré by sme vedeli porovnať na Slovensku s nejakou úplne relevantnou konkurenciou. Hej? Čiže vy potrebujete niečo, čo sa volá, že trhový benchmark, hej? Proste nejaká kotviaca hodnota, s ktorou dokážete použiť, alebo s ktorou to dokážete porovnať. Čiže dokázali by ste to porovnať s inými e-shopmi, ktoré predávajú bicykle, ale oni majú asi úplne iný segment. Existuje na to tabuľka, ja vám ju viem poslať, ktorá má presne v každom jednom segmente zadefinovaný priemerný čas strávený na stránke. Je to priemer, vychádza to z celého segmentu, nie sú tam úplne všetky segmenty, keďže niektoré segmenty sú na hrane, hej? Ale MK, prosím ťa, zapíš si túto otázku. Dajanka už poslala všetko teraz do chatu, takže je tam rovno odkaz na... Dobre, OK, perfektne. Takže Dajanka bola teda veľmi šikovná, takže konkrétna odpoveď na konkrétnu otázku je, kliknite si v čete a tam je tabuľka, ktorá hovorí o priemernom čase strávenom na webe. Ďakujem krásne. Vďačne. Môžem, tak sa opýtam ja teraz. Ahoj, Daniel. Ahoj. Z čisto strategického hľadiska, tým, že my robíme teda dosť netradičnú službu, skúmame rodokmene, a ceny máme nastavené tak na ten taký exkluzívnejší level a máme v podstate zatiaľ takú internú dohodu, že nechceme dávať zľavy a proste vždy dáme radšej niečo naviac. A dosť si zakladáme na kvalite, na spracovaní celkového ako toho finálneho výstupu. Ako by sme my v podstate vedeli využiť Black Friday, lebo nejde mi to proste tam dať zľavu na rodokmeň, s tou kvalitou, ktorú dávame. OK. Áno aj nie, poviem ti ako. Viete to využiť tak, že, alebo teda takto.
nemusí to byť čisto proste záležitosť o zľavách, ale keď sa na to chceme komplexnejšie pozrieť, ja neviem, koľko ten prieskum rodokmeňu trvá, hej, ale každopádne ja by som kampaň pustil v septembri a zameral by som ju na to, že dajte svojej rodine rodokmeň pod stromček. Áno. Hej, čiže čo by som možno ja neviem, či to ešte reálne stíhate, hej, niečo takéto dať, ale možno neviem, ERB dokážete vytvoriť do toho času. Čiže zoberte proste produkt nejaký, nemusí to byť ten najdrahší produkt, môže to byť aj nejaký vstupný produkt, že najprv mu proste odovzdáte ERB a potom následne preskúmate jeho rodokmeň a poviete mu, že pod tento vianočný stromček dostanete ERB a pod ďalší dostanete preskúmaný rodokmeň. Hej? Čiže ja by som sa na to takýmto spôsobom pozrel. Zľavy sú OK v niektorých segmentoch. Napríklad ani my veľmi nepracujeme so zľavami. Hej? Že proste všeobecne my máme zadaný proste nejaký systém a jednoducho proste, keď niekto chce Mercedes, tak si musí za Mercedes priplatiť. To je úplne v poriadku. Áno, aj v Mercedese vieš vybaviť nejakú zľavu, ale stále sa bavíme proste o nejakom segmente, ktorý je mimo. Ale každopádne nemusí to byť čisto so zameraním na zľavy. Ja by som to komunikoval takýmto spôsobom. Super, ďakujem. Presne takto sme nad tým rozmýšľali. Ďakujem. OK, teraz pozerám, že Black Friday, dodáme člena rodiny navyše zdarma. Áno, presne, super. Dá sa čokoľvek navymýšľať. Dobre, ešte niekto nejaké otázočky? Že nemáte, tak ešte možno neviem, koľko nám už prišlo tých formulárov k tej spätnej väzbe, ale ak by ste na to mali priestor, tak nám to prosím vás vyplňte. Ale kľudne máte ma k dispozícii, môžete ma byť, aj pochváliť, aj sa pýtať, takže nech sa páči, ktokoľvek, kto máte otázku, tak poďte kľudne. Ja zatiaľ teda doplním, kým si ľudia rozmyslia, či sa idú pýtať, že prípadne budeme posielať tie formuláre aj ako e-mail výstup z tohto stretnutia. Tak. Super, OK. Ešte teda nejaké otázočky, na ktoré by som vedel odpovedať? Máte ma úplne exkluzívne k dispozícii, takže kľudne sa viete pýtať. Dobre, super, perfektne. Takže určite sa vám ešte MK alebo Dominik ozvú, príde aj nejaký mailík asi určite od nás. Čokoľvek, čo by vás medzi tým napadlo, bude tam kontakt, máme tu aj kontakty, kľudne si ho zapíšte, ozvite sa proste kedykoľvek, keď potrebujete proste radu od dobrého kamaráta, zavolajte a keď vám vieme, tak vám pomôžeme vo všetkých týchto veciach, o ktorých sme sa bavili. My sa venujeme troška takej širšej škále veci, aj tomuto, aj nejakým firemným riešeniam, takže nemusí to byť čisto otázky týkajúce sa proste Black Friday, Vianoc, alebo ako predávať viac. Ale každopádne ja som sa vám teda veľmi, veľmi pekne chcel poďakovať za úplne... Bolo nás dneska dosť prihlásených, bolo 35-40 ľudí nakoniec, ktorí tu myslím, že nejakým spôsobom boli, takže úplne super a teším sa, že je o to takýto záujem. Takže ja by som vám chcel popriať všetko dobré do najbližších kampaní a do toho nech sa vám darí. A keby ste mali nejakú otázku, tak nám kľudne napíšte. Takže ďakujem vám teda veľmi pekne a vidíme sa teda najbližšiu dobu a keby ste chceli, tak ten employer branding bude o 2 týždne, vieme sa znovu vidieť. Takže ďakujem vám veľmi pekne, majte sa teda krásne, ahojte.